Hello, dobrý deň každému. Dobrý deň, dobrý deň. No, a hneď takto z úvodu musím povedať, že som rád, že vidím Vlastu. No, a na druhej strane, ako replay s Kolombom, to som snad ešte nemal. A normálne rozmýšľam fakt nad tým, či som ja niekedy robil komentovaný replay na Christophera Kolomba normálne. Halus najväčšia. Každopádne, ďakujem hneď z úvodu za poslanie takéto replayu, pretože ako vždy spomínam, sú lode, ktoré sa hrajú veľmi ľahko oproti iným a je viac pravdepodobné tým pádom, že dosiahneš dobrý výsledok s nejakou štandardnou potkou. Medzi tie štandardné potky, ktoré pravidelne dosahujú dobré výsledky, môžeme zaradiť Yamato, Shikishimu, Montanu, prípadne Schlifna so sekundárkami, ako to bolo svojho času. Z DD-čiek určite Haaland a podobné veci, alebo Shima možno nad tými silnými torpedami, nejakú lietadlovku, krížniky ako Demoin, Hindias. To sú také tie stálice, ktoré v podstate ako sa objavujú veľmi, veľmi často, lebo s nimi dá pravidelne hrať veľmi dobre a hodne nadpriemerne. Skoro každú hru, tam je v podstate len o tom, že či máš takéto šťastie, že máš v tej hre nad, povedzme, 200 000 damage a či tam máš aj Krakena a podobne. Sú loďky, ktoré nemajú taký ľahký gameplay, takže tam to nebýva tak často. No a Kolombo je zrovna jedna z tých lodí, ktoré majú, ktoré v podstate, ja teda musím povedať, že ten Kolombo mi strela sem tam, tam sem, doslova. Ako tie sapy na ňom sú samozrejme úplne super, ale problém pri sapoch, pri Kolombovi je, že ja mám taký, už som to spomínal aj na streame veľakrát, ja mám pri tých sapoch taký ten pocit, že VGčko to proste spravilo na schvál, že doslova do písmena tie sapy majú taký obrovitanský rozptyl, ako náhle prepneš na Kolombovi APčka, ktoré sú slabé, v podstate, lebo však Kolombo nemá nejaký extrémny kaliber. Tak tým pádom tie APčka sú oveľa presnejšie, ale nakoľko sú slabé, tak neurobia až taký proste bordel, pokiaľ fakt niekto není brocaj, aj nauhlovaný. Tie sapy samozrejme z objektívneho dôvodu nemajú takú presnosť, pretože samozrejme, keby tie sapy mali brutálnu presnosť, tak kokos to sú proste rany za 40-50 tisíc. A oni také rany reálne boli, keď ale došlo do, akože do hry na test, v tom prípade. Je takéto Yamato, ktoré ide oproti, by normálne dostalo strašný výkrm. Samozrejme, keď to prišlo do hry, tak oni to zmenili, že takto to teda nebude. Takže celkovo sa preto veľmi teším na Kolombo. Ja som samozrejme zase výsledok videl vopred, takže viem, ako to dopadne, screenshoty boli priložené. Takže celkom som zaujímavý. Celkom som zaujímavý, to aj to, ale to som povedal, že celkom ma zaujíma teda, akým spôsobom sme to tu dopracovali. Divízia Hakuryu, Haaland, Kolombo. Hakuryu, Haaland je hodne dobrá kombinácia na divíziu, do toho Kolombo ako bitevka, to je práve ten neštandard, že človek by tam fakt čakal niečo, ja neviem, Tandere Rohio, Montana, možno ten šialene hnusný odporný Vermont, niečo s podporou tých háčiek, s tým, že si v divízii s lietadlovkou, takže automaticky vieš, že lietadlovka bude aj na druhej strane. A my tu máme Kolomba, ktoré v podstate nevyniká absolútne v ničom, Kolombo má fakt jedinú výhodu v tých sapoch a ešte aj to sa musí trafiť. Takže celkom vtipné. Ja musím ešte takto z úvodu v podstate povedať informáciu celkom zaujímavú. A to je tá, že toto je práve cesta bojovníka, ktorá už bola hraná po peči. Takže vidíte, že aj tá grafika na tej mape je absolútne iná ako bývalá. Mapa je fakt krásne nasvietená. Ako tá po grafickej stránke je to super úplne. Musím veľmi, veľmi pochváliť. Toto je proste ako veľmi dobre sa na to pozerá. Pardon. No a informácia číslo 2, a toto už je úplne mimo lodí, toto je taká informácia typu akože nastala apokalypsa. Normálne, viem, že veľa z vás asi vie, že bývam v rodinnom dome. Mám veľké francúzske okna a teraz sa na ne tak nejak pozerám od toho počítača a normálne sa mi tu už od rána snaží dobiť vrabec dnu. Ako smrteľne vážne. Ja normálne som rozmýšľal, či dneska natočím nejaké video na lode a zapnem stream alebo normálne dám live kameru,
ako na toho vrabca, ktorý si sadol na hojdačku a normálne sa snaží z tej hojdačky rozbiť to okno a dostať sa dnu. Nechápem čo, ako, ale už to robí tak 3 hodiny. Normálne sedí na okraji hojdačky a snaží sa dostať proste dnu. Občas ho dojde skontrolovať druhý vrabec, že teda či mu ešte stále jebe. A normálne, a zasa, kámo, to je, nechápem, ako čo sa deje, vonku svieti slniečko a normálne ten vrabec sa dobíja dnu. Ďako. Neviem, čo na tom okne vidí, ale čavo si asi trénuje odrazy, alebo parkour, ja neviem. Každopádne cez tú veľkú sklenenú tabulu sa asi nedostane nikam. Takže len ma to akurát vytáča, lebo furt toto počujem. Ťuk, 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 ťuk. No strašné, no dobre. Tak už som sa postežoval, môžeme ísť ďalej. Kokos. Hovorím, normálne livecam navrát, toto je OnlyFans vrabec. Tak. My sa môžeme venovať tomu, čo som hovoril. To znamená výstrelom od Kolomba. Vidíš to? Pozri sa. Jeho proste, to Kolombo má 4x4, to znamená 16 granátov vystrelí smerom na Yamato, ale aj napriek tomu ho trafia len 3. Oni mu spôsobia masívny damage 12 000, lebo to, považujte to za masívny damage, keďže 3 granáty dávajú 12 000, tak si teraz predstavte, keby z tých 14 ho trafilo 10, hej? To je 30 000ová salva, úplne bez problémov, a to je presne to, čo hovorím, že proste Kolombo v tomto, ako vidíš, bum, ha, odrazu 5, to je saturovaná časť po torpede a už je to tam vybavené, už to dostalo len 10 litrov. To je proste, ako trafiť viacej je na Kolombovi úplný úžas. Je to strašne zaujímavé, ak toto VGčko spravilo. Na jednej strane tomu narvalo fakt muníciu, ktorá by na bitevkách bola úplne ultimátna. A pokiaľ si všímate, tá Kolombo sa nehráva práve ani v nejakých klanovkách. Ľudia to neberú do rankedov. A pritom tie sapy sú v podstate najuniverzálnejšia munícia de facto na skoro všetky triedy lodí. Konečne, toto bolo dobré, jak ten vrabec sa tam furt skáče. Kolombo doslova tými sapmi, viete dávať bomby na uhľovaným bitevkám, križníky to trhá, dedečka by z toho dostávali samozrejme rekt, ale to by tá presnosť musela byť proste úplne niekde inde. Samozrejme, teraz je taká sranda, alebo taká pripomienka, pre ľudí, ktorí si pamätajú, keď došli talianske alebo italské bitevky, v tom momente boli prerábaní kapitáni a kapitán mal na sebe, vtedy to bol teda kapitán štandardný, to znamená jeden kapitán na všetky triedy lodí. A vtedy ten kapitán dostal ten nový skill Dead Eye alebo Ostrostrelec a vtedy tá disperzia bola menšia o 10%. Došlo to priamo s tým, ako prichádzali talianske bitevky do hry. Tie talianske bitevky v tej chvíli boli doslova že hrateľné, pretože vo väčšine prípadov Taliani sú šialeným spôsobom kriví. To proste od prémiového Marco Pola, Verdiho až po úplne normálne stromové lode, proste Lepanto a podobne. Jako tie lode fakt nemajú presnosť, ktorá by bitevka, ktorá by akože tam nejaká bola presná a povedal si, že ježiš, to je dobré. Je to diametrálne odlišné oproti talianským krížnikom, kde teda fakt Venecia alebo Brindisi, to už je proste úplná šupa. Samozrejme Venecka ako križník je proste neskutočne výborný. Okrem toho, že ho stále považujem za najkrajší dizajnový, akože najkrajší križník, ktorý v tej hre reálne je. Tak plus k tomu samozrejme Venecia tými sapmi, presne ako to Kolombo, dokáže rozdávať neskutočné bomby. Rozdiel v Kolombe je tá presnosť, ktorá tam reálne je. Tá Venecia proste fakt ťaží z toho, že jej presnosť je úplne niekde inde ako krížniku, tým pádom fakt tam dáva strašné dardy. A tam je práve tá otázka, že kde tam Wargaming zasa urobil chybu v tom, že pardon, že nevie ako keby správne vyrátať saturovaný damage na lodi. Pretože každá sekcia loďky, to je teraz taký trošku technický parameter, ja ho veľmi nespomínam, pretože väčšina ľudí na ne úplne kašle. Alebo na tie technické veci, takže ja som si povedal, že zbytočne tieto veci vysvetľovať, ale lode a tie ich HPčka tých ľudí sa skladajú v podstate, každá loď má rozdielne sekcie a v každej sekcii máte rozdielny počet HPčiek, ktoré vám dokopy robia nejaký maximálny HP pool, ktorý sa dohylováva blablabla. A pointa je v tom, že ako náhle vám napríklad niekto napálí na čumák veľmi veľa torpedu, už som to spomínal miliónkrát. Boli prípady, keď je Gearing prežil 3-4 torpeda so Shimi, ale to bolo len preto,
pretože všetky torpeda trafili ako keby tú istú časť lode. To znamená, tá loď má určitý počet HPčiek, teda tá časť lode. Ako náhle tie HPčka sú vybuchané, tak už to bere len percentuálnu časť z toho zbytku, tým pádom tam už není ten damage, tam nedáte do tej časti, lebo tá časť sa hovorí, že vysaturovaná. A v tomto prípade má Venecia veľmi zlý prepočet, pretože Venecia s tými sapmi by mala byť schopná v podstate roztrhnúť nepriateľskú loď, keď je full HP, a tým pádom ako náhle už tá loď nemá ako keby HPčka a je dobuchaná, už by nemala mať takú veľkú silu. A to je to, na čo sa veľa ľudí vždy sťažovalo, že Venecia, aj napriek tomu, že vaša loď bude ostávať 20 000 HPčiek, nebudete mať žiadny heal, dojde Venecka, aj tak vám tam proste praskne salvu za 6, 7, 8 tisíc úplne na pohodu. A takže ako keby ten prepočet vychádza potom tak, že tie gráty doslova preleteli a rozdelili sa na úplne celú loď. Pritom graficky to bude vyzerať, že ste stále trafili len ten stred alebo čumák alebo niečo. A takže v tomto prípade u Venecky tie sapy sú trošku akože broken, neviem, či sa to opravilo alebo neopravilo, ale toto bol proste starodávny fail, ktorý z tej Venecie práve robil ešte k tomu extrémne dobrý krížnik. Sice ako keby pancierovo ľahký, ale na to máš výborný dostrel do toho Sansonetyho, jeho skilly, ktoré ti to ešte trošku zlepšujú, samozrejme s dostrelom a podobné veci, a výbornú disperziu a samozrejme si rektál úplne na dedečka. Dedečka s tým samozrejme podpaluješ nechutným spôsobom. No a práve to Kolombo, keby bolo proste presnejšie, tak tá loď, tak tá bitevka patrí k najobľúbenejším loďam v hre. Pretože jednak dizajnovo, akože zasa úplná šupa, na tej druhej strane všetci vždy nadávajú na to, že bitevky, ktoré strieľajú hečka, a to vždy bolo v prípade Thunderera, Conquerora a podobne, videli ste Montany strieľať hečka a veľmi veľa ľudí si možno v tej chvíli neuvedomuje, že sú lode, ktoré tie hečka proste potrebujú. To je ala Conqueror, on síce má zvýšenú presnosť na tých HPčka, odkedy dostal Citadelu vyššie, ale v podstate tie hečka sú pre neho stálica. Tie hečka proste tí Briti majú silné, má to veľký damage, má to veľký potenciál práve na zapalovanie. Takže ako prečo by si sa tam niekde fakt akože drpkal zápečkami, ktoré potrebuješ strieľať na krásne otočené lode, nemáš taký prieraz, nemáš taký kaliber tu ráži. Ako ideálne si sú hečka, je ti jedno, v podstate stačí trafiť loď, ono to narobí masívny damage a je pokoj. A presne kvôli týmto veciam, kedy tie lode, ktoré používajú APčka a nemajú dnes teda Japonci Yamato Shikishima, tak tie APčka sa v podstate nedostanú do toho cieľa pod tým uhlom s takou silou, aby tomu cieľu spôsobili ten masívny damage, ktorý chceš. A z niektorých lodí prepínať hečka v nejakých prípadoch je už divné, popravde, ako náhle to má ráži nad 400 a to sa môžeme baviť aj okrem lovia spolu, tak proste ako nechceš tam prepnuté hečka pri proste takom kalibri, to je ako fakt to je šialené, zvlášť teda keď tie hečka to nemá nejaké extra. Samozrejme hečka sú vyratované z kalibru, takže áno, videl som aj Yamato strieľať hečka a áno, aj tie hečka z Yamato dajú šialené poškodenie, pretože to sú 460 mm hečka, takže samozrejme keď to dopadne na loď, tak to samozrejme robí bordel. No a presne z týchto dôvodov by práve Kolombo s tými sapmi mal byť úplne ideálna voľba, pretože tu neriešiš. Je ako sap je semi-armor, piercing granát, alebo náboj, ale ideálne je to granát, keďže je to z lode. Tým pádom poloprierazný, on sa tým pádom nevybuchne hneď ako hečko, mierne zájde dnu, robí boom prask, tým preto spôsobuje ten damage. Takže keď došlo to Kolombo a ešte s tým, že bitevka, ktorá má smoke, ktorý je síce skôr používaný na ochranu, lebo z toho smoku sa veľmi strelať nedá, to není ako žala Venecia, ktorá má 110 kilákov po vystrele. Kolombo má samozrejme 16 alebo 17 km, takže ako dať si smoke a strelať na 10 km je absolútna blbosť. A toto sú práve tie strandy, že vidíš, svieti. On dal smoke, vystrelal, svieti, lebo to je presne to, proste tá lietadlovka je v ráži, tam vidí 16,7 km napísaného a hold svieti, teraz mu to zhaslo, alebo delay, hej. A to je práve o tom, že ten smoke by sa mal používať v prípade talianských bitevek len
na fyzicky, na ako keby utekanie. Pokiaľ sa potrebuješ otočiť, potrebuješ zdrhnúť, potrebuješ utiecť, dáš si smok, ale nestreláš, proste len sa rýchlo vyuhľuješ, aby ťa nebolo vidno. Otočíš sa na útek a ideš preč, prípadne, keď chceš rašovať do niekoho, aby ťa nebolo vidno. Ale ako je vidno, že sa k tebe ťahá smok, takže je to také. No a presne toto na tom Kolombovi je taká strašná škoda, že oni sa s ním vo všeobecnosti dajú zahrať pekné hry, pretože ty si ten damage postupne upížľaš doslova, ale málo kedy človek vidí na tom Kolombovi takú hru, že normálne ako by ťa vytrhlo zo stoličky a povedal si yeah, ty kokos, tak to bola bomba úplne najväčšia a teraz tam všetky vyrektil. Kolombo na to nemá ani heal, ani v podstate nemá extra super heal na to, aby povedal, že stlačíš tečko a vyhiluje ti to kompletne novú loď, ti to vytlačí a la Conqueror. Nemáš tam ani masívne HPčka na tej lodi, 89 000 není proste žiadny super extra, žiadna super extra porcia. Do toho v podstate nemáš delá, ktoré sú ala Japonci a nejaký extra preraz, ani rýchlosť granátov. Jako to Kolombo fakt nemá nič navyše, ani sekundárky, ani Ačka, nič, hydro, nič, proste ten smoke je tam doslova také, akože utekaj, hej, akože zbabil Italian a utekaj. Toto je práve o tom, že to Kolombo by si čakal, že keď nemá nič navyše, tak tie delá proste budú nejakým spôsobom viac presné, ako v realite sú. Hovorím, pri APčkách, mne osobne sa pri APčkách zdá, že sú oveľa presnejšie ako pri tých SAPoch. Ale tie SAPy samozrejme práve tým, že je to SAP, tak ten SAP proste hlavne do tých krížnikov, to je proste ako pokiaľ, no, keď je krížnik broadside, tak aj tie APčka by tam urobili svoje, to je pravda, ale a to je práve to ale, keď dáš SAP, tak za SAPom máš proste istotu, tam hovorím jediná škoda, je tá disperzia celková. Každopádne, to je veľký pokec do Kolombovi, že ten Kolombo je ako keby fajný, hrateľný, všetko možné. SAPy nabité, vidíš to? Talinovi de facto bude stačiť 1-2 a je to vybavené. Takto, presne, hovorím 1-2, presne 2-1 sa udaral, ale zase bez prestrelenia zasa, pre istotu, je to pri tom SAP. To čo vidíte je samozrejme 6 kg, takže už teraz v podstate Kolombo výborná hra. Vidíš, že otankované má milión a už nemá žiadny heal, nemá tie smoky, ste použil akože nie najšťastnejšie, ale tak to je v podstate úplne jedno. Každopádne 30 000 HPček ostáva, je tam SK. K meske by som nechodil úplne na sekundárke, keď mám Jerko, v podstate na cooldowne osobne. Jako? Úplná zbytočnosť, ale akože fičíme ďalej. Bohužiaľ lootierové lode, ktoré nemajú preraz hečka, ako není zlá voľba, keď meska dá hečka do Kolomba. Predsa len ako keby to Kolombo došlo a meska bola robená na sekundárky, tak teraz to má kombináciu sekundárok a zapalované z hlavných diel. Zasa to má v podstate nejakú výhodu. Postupné proste pížlanie. Tak jak ti idú tie veže, tak to proste akože dávaš. To bolo trošku akože netrafili sme sa. A možno najväčšia výhoda Kolomba na ako tie bitevky je, že tie zadné veže sú 360 stupňové, že teda ako pak sa točia spolu s loďou, takže je to také, že aspoň niečo, no, ale ako vidíš to, na 10 km a z polovicu granátov len trafíš. Áno, 10 000 damage, hej, tá loď nemá HPčka, 10 000 damage, SAPy vybavené a s najväčšou pravdepodobnosťou toto je proste kill. Aha, tak. Ja musím povedať, že toto sú presne tie prípady, kedy ako extrémne potešený, že došlo Kolombo, na druhej strane extrémne taký smutný z toho, že to Kolombo není až také ultimátne, lebo ja si stále hovorím, iná bitevka, trafiť 111 granátov, kámo, také ja ma to, tak ten damage by tam bol úplne niekde inde. Samozrejme, Kolombo plus Rio plus všetko možné. Ja mám takýto názor na Kolomba, pre mňa je to proste krivá loď. Pekná, dá sa s ňou zahrať, ale není ultimátna, neponúka nič extra navyše a preto keď dojde z ňou takýto replay, tak ako som veľmi rád, veľmi potešený, hlavne 7 kg nedávaš každý deň, 200 000 je úplne, úplne pekných na Kolombe. Base XP 2800 úplne fajn, na to, že tam boli osmičky, tak tie base XP sú mierne znižené.
pretože si vlastne bol top tier. Diviska pohrala, vyhrali ste hru, takže není o čom. 8 kg dokopy, celkom pekné. Tam bol dobrý damage na midway hodený, Yamatko, Massachusetts, vidíš. Takže ako všetko robené sapmi a tam vidíš Granato vystrelených 428, trafilo 111, hej, podľa tabulky, takže... Je to tak. Je to tak. Proste hold, krivotina, ale... Pardon. Ale pekná krivotina. Fakt, dizajnová lodička veľmi krásna. A sapi... Sapi sú super munícia, len... Škoda, fakt velikánska škoda. Zrovna pri tých Talianoch, že neexistuje aspoň na Talianov ten skill vyššie presnosti, lebo... Jako zrovna celej tej line by sa hodil neuveriteľným spôsobom. Jako... Hovorím, sú momenty a to každý, kto hral ako tester, super tester, clan tester, contributor a neviem čo, kto hral tých Talianov, kým to prichádzalo do hry, tak vám ľudia povedia, že fakt Colombo vystrelil na bitevku a Colombo v teste, že bum, 30, 40, 50 tisícové salary. To bolo, áno, na jednej strane to bolo šialene nechutné, pretože samozrejme, čo má robiť chudák v Yamate, čo dostane na seba 10 sapov z úvodu, to je ako, to je niečo. To akože je fakt Brutus. Ale... No a teraz normálne vonku sa mi začala vojna vtákov. Normálne si sadol vrabec, ten, inak ten vrabec prvý, sa stále snaží akože trafiť okno. A ten vrabec druhý si sadol na tuju. A tujku moju. A došla k nemu vrana, alebo čo to je. Niečo veľké čierne a normálne ho tam vyfackala krídlami, hodila dole. Kámo, ja dneska normálne asi nebudem streamovať, normálne lode asi tú kameru normálne zapnem a normálne ju namierim smerom von a budem streamovať akože prírodu, lebo to, čo sa tuto deje, ty vole. A vrana mi zalezla dnu do stromu? To prečo, v to, čo má v tvojí hniezdo? To sú hovada tie vtáky. Hovorím, apokalypsa je, je to tu, je to tu. Vtáctvo sa zbláznilo. Hrúza. No dobre. Ujo Šrek, díky moc za poslanie replayu, vám ďakujem za pozeranie a ja sa idem toto venovať apokalyptickým vtákom. Papíky pa. Píky, pa.